dnešnom videu si povieme, ako získať nových klientov pre moju firmu. Moje meno je Andrej a túto otázkou sa zaoberám už 8 rokov. A jednou z veľmi podstatných vecí, ktoré si musíme uvedomiť hneď na začiatku, je, že pokiaľ chceme získať nových klientov pre našu firmu, tak musíme najskôr na seba prilákať pozornosť. Na toto existuje viacero spôsobov, ale jeden z najefektívnejších, ktorý existuje, je online reklama alebo online marketing, digitálny marketing, to už je jedno. No a to, akým spôsobom získame túto pozornosť, je, že vytvoríme reklamnú kampaň. Nie je to, a častokrát sa stretávam s tým, že si ľudia myslia, že keď vytvorím príspevok na sociálnu sieť a dám ho boostnúť, takže je to to isté, ako keď vytvorím reklamnú kampaň platenú cez biznisového manažera, to si tiež povieme neskôr, čo to je, a s nejakým výsledkom, alebo s nejakým cieľom. Čiže podstatné je, že prvá je pozornosť. A teraz tú pozornosť musíme upútať, určite ste už počuli o tzv. Hookoch. Všetci riešia hooky a prvé 3 sekundy tej reklamy, ale to nie je to, čo chcem preberať dnes. Dneska chcem s vami prebrať, ako zobrať niekoho, kto o nás v živote nepočul, a premeniť ho na peniaze. Čiže predstavme si, že teraz dobre, máme nejakú svoju reklamu. A s čím sa stretávam až príliš často, je to, že ľudia zvyknú v tej reklame, majú takú reklamu a teraz majú tam nejaký obrazok a text. Teraz obrazok alebo tú samotnú kreatívu, tam je nekonečno možností, to dnes tiež nebudeme riešiť, ale čo budeme riešiť je skôr psychológiu za tým, čo sa skrýva vlastne za tou reklamou, alebo teda má skrývať. Pretože s čím sa často stretávam je, že ľudia majú, teraz predstavme si nejaký produkt. A budú spraviť reklamu a prvé, čo im nápadne, je, že budem točiť o vlastnostiach toho produktu. A teraz budem točiť napríklad, predával by som strechy. Dajme si príklad, že predávam altánky toto je rodinný dom. A k nemu chcem mať postavený, mám záhradu, a chcem na tej záhrade si grilovať niečo. A potrebujem na to altánok, že keď bude pršať, tak by som to mal počas skryť. No. A teraz predávame ten altánok. A teraz ľudia budú točiť o tom, že koľko má, ja neviem, metrov, štvorcových, ako má výšku, ako má šírku a neviem čo všetko, proste z akého materiálu. Materiál budeme preberať, ja neviem, koľko rokov vydrží a tak ďalej. Lenže je toto skutočne to podstatné, čo akože tých ľudí zaujíma, keď vidia tú našu reklamu, alebo je to skôr to, že riešim ten základný problém, kvôli ktorému by som sa vôbec pozeral na ten altánok, je, že nechcem zmoknúť. Napríklad, a nechcem, aby mi zmokli veci pod tým. Chcem, že teraz, presne keď je grilovačka napríklad, a to pekne vieme použiť v tom texte, nechcete, alebo už vás nebaví, že keď grillujete cez leto a zrazu sa strhne búrka, ako sa cez leto zvykne stávať, a grillujete, alebo máte tam rozložené proste na gauči, mám rozložené tie sedáky a nechcem, aby to zmoklo a tak ďalej, tak ma to proste nebaví to furt vyťahovať a sťahovať, tak si kúpte altánok, nie? Proste strechu a pod ňou to bude v pohode a nemusíte si to stále akože riešiť. No. A potom, dobre, tak on teda vidí tá altánok a teda si ho všimne, my mu tam sľubujeme, čiže reklama sa vlastne skladá zo sľubu, čiže my im dávame sľub tým ľuďom v tej reklame a na základe toho kliknú, pretože jediným cieľom reklamy je len to, aby ľudia klikli
na ňu. A kam ich to potom odkáže? Odkáže ich to na náš web. Na našu web stránku, kde sa dočítajú ďalej. Hej, tak to väčšinou aj je, že kliknite sem, dozviete sa viacej, viac infa a tak ďalej, to si môžeme, alebo môže tam byť priamo, že objednať, ale to by som moc neodporúčal. Vždycky je najlepšie tam dať to learn more. To vám vysvetlím za chvíľu. Pretože nemali by sme nikdy predávať priamo z tej reklamy. Je to príliš prvoplánové a čo tiež príliš veľakrát, že sa stretávam s tým, je, že ľudia sa budú snažiť predávať rovno v tej kreatíve ako tej reklamy. Ale to nie je dobré, pretože ten človek, keď niekto vidí našu reklamu a jeho zaujme, tak si väčšinou ten text, ktorý tam máme dočítať, tak maximálne do polky, hej, v drvivej väčšine. Čiže nedostal dostatok informácií na to, aby my sme od neho pýtali kontakt. Je to moc veľká poptávka, moc skoro v tom procese, na to, aby nám niekto ten kontakt odovzdal. A potom sa vám stane to, že uvidíte vo výsledkoch svojej reklamy, že tam mám, ja neviem, 200 klikov, čo je fajn. A toto konkrétne sa deje najviac na Facebooku, pri Facebookovej reklame, že mám 200 klikov, ale mám, ja neviem, z toho som vyzbieral 1 alebo 2 kontakty, čo je smiešné. Hej. A je to presne kvôli tomu, že si vypýtal ten kontakt príliš skoro. A presne preto ho potrebujeme odkázať na web, kde sa má dozvedieť viac informácií. Ale teraz čo na tom webe? Čujte, takto. To bude... No, takže sme pri webe, hej, už klikli z našej reklamy, pretože sme v nich vyvolali intriku, hej, niečo, čo ich zaujalo. A si povedali, že no, toto by sa mi mohlo zísť, chcem sa dozvedieť o tom viacej. No. Na webe platia veľmi podobné pravidlá ako pri reklame. Za prvé 3 sekundy máte na to, aby ste zaujali. A prvé, čo na tom webe tí ľudia pozerajú, hej, toto je naša stránka. Dobre, dajme to takto. Toto je celá naša stránka, ale však scrollujeme, hej. Tak prvé mám nadpis. A potom je podnadpis. No. A teraz, funkcia nadpisu to sú prvé tie 3 sekundy, o ktorých som rozprával, že máme na to, aby sme ich zaujali, takže musíme spraviť presne to. A to sa robí buď tak, že a zároveň im zase niečo kvázi sľubujeme, lebo oni na základe toho sľubu prišli na našu stránku, hej, alebo na základe toho, že ich niečo zaujalo. Čiže teraz na webe ich musíme udržať v prvom rade. Ak chceme, aby sme získali nových klientov a prekonvertovali tú pozornosť, ako sme si ukazovali, pozornosť na peniaze, tak ich tam musíme v prvom rade udržať. A to spravíme tým, že im dáme tu hneď nejaký sľub. A môže to byť napríklad aj príbehov, ale niečo, čo sa nám podarilo dosiahnuť, čo oni chcú, hej. Čiže ak napríklad robím s investíciami, tak im môžem povedať, že za posledný mesiac sa mi podarilo pre mojich klientov získať, ja neviem, 3% do plusu. Alebo môžem povedať, že konkrétne čísla fungujú veľmi dobre.
pre mojich klientov a nie celé. Čiže ak by som napríklad robil investície, tak by som povedal namiesto toho, že mojim klientom som získal za posledný mesiac 50 000, by som použil presnejšie číslo. Čiže použil by som číslo ako je 52 384 eur. Hej. A potom by som použil je veľmi dobré napríklad posledných 30 dní. Lebo ľudský mozog a tu sme pri tej psychológii presne, že toto je dôveryhodnejšie číslo pre nás ako pre ľudí a toto dáva taký frame alebo také ohraničenie, ktoré je veľmi ľahko pochopiteľné pre ľudí. A dobre sa to číta. No. A on keď príde na tú stránku, tak okamžite vie, čo môže čakať. OK, tu videl som reklamu, zaujala ma, môžem zarobiť, hej, alebo vie mi niekto pomôcť s mojimi peniazmi, mám nejaké peniaze navyše, takže som cieľová skupina, klikol som a hneď prvá vec, ktorá na mňa vyskočila, bola, že za minulý mesiac tvrdí, tento človek ešte len tvrdí a hovorí mi, že zarobil svojim klientom 52 384 eur. To znamená, že som práve vytvoril skepticizmus. Pretože ako má ten človek veriť, že to, čo mu tvrdím, je skutočne pravda. A navyše, skepticizmus je v dnešnej dobe na internete vyšší ako kedykoľvek predtým, pretože je viacej skémov ako kedykoľvek predtým. No, lebo je to biznis veľký. Podnadpis má len utvrdiť tých ľudí, ako som schopný napríklad, podnadpis len vysvetlí napríklad, ako som toto docielil, hej? Alebo utvrdiť tých ľudí v tom hlavnom nadpise. Čiže v tomto prípade by bol podnadpis, ja neviem, vymyslím si, že koľko mám tých klientov, hej? Mám totiž, že máme, ja neviem, toto som pre nich vygeneroval, máme tisícky klientov, hej, alebo 1000 plus klientov. No, alebo máme unikátny mechanizmus na generovanie takýchto čísel. Podnadpis má podporiť ten hlavný nadpis, to tvrdím. No, a ako teraz vyvrátim ten skepticizmus? Čiže na toto sa presne, ak mám napríklad Google recenzie, hej, to funguje veľmi dobre. A pri recenziách je jedna vec. Tiež zase vidím kopec stránok, kde majú síce recenzie, ale tie recenzie všetci vieme, že tam dosadili oni. Hej, čo tým myslím, to je to, keď vidíte, že je nejaký výrok, ešte je to aj napísané, proste ten text tak stroho a tak neľudský, že viete, že to proste kde si vygenerovali alebo niečo na tento štýl. A potom, alebo je príliš detailný, alebo proste niečo, čo by ten ako reálny klient v živote nepovedal ako recenziu pre ten biznis. Čiže je okamžite jasné a tým sme si ešte pokazili tú našu reputáciu, lebo však keď vlastne to je ako keby sme klamali. Hej? Takže čo sa oplatí robiť v takýchto prípadoch a čo je omnoho dôveryhodnejšie, je napríklad recenzie z tretích strán, ktoré sa nedajú oklamať, ako je, ja neviem, také stránky ako je Trustpilot, ak to niekto pozná, alebo ja neviem, Facebook, hej, na facebookové stránky, čo sú Facebook page, tak tam sú recenzie a oni sa nedajú, je ťažšie ich vyfejkovať, jasné, že sa dajú, ale je to ťažšie, lebo niekto iný, nejaká tretia strana musí dať tú recenziu, hej, čiže ten klient. A navyše ešte, keď nám ju aj dajú, tak ju vyplňa zo svojho profilu, kde má meno, priezvisko, profilovú fotku, proste tam všetko. A to isté je, že Google recenzie, Facebook page Google a tie tam vieme aj pekne vizuálne zobraziť. Čiže môžete mať napríklad, že proste logo Google, ja neviem, nejak takto to je, a proste potom sú tam tie hviezdičky, to je hviezdička, keby niekto nevedel, a mám tam, ja neviem, 5 hviezdičiek, hej, alebo 4,9 hviezdičky a potom tam mám, že tam mám 142
celkových recenzií. 142 ľudí mi dalo recenziu, no tak toto je určite viacej dôveryhodné, ako keď mám takto 3, väčšinou bývajú ešte 3, že 3, potom je ten text, akože ten vymyslený a potom je, že od koho to je, hej, a toto je v úvodzovkách a to je akože tá recenzia. To je jedno. No a samozrejme vysvetľujeme ten mechanizmus, s ktorým to robíme, čiže napríklad ak by sme boli na tej našej stránke, čiže ak by sme boli pri tých, čo sa to vralo? Terasách? Altánkoch, tak by som vysvetlil, teraz by som išiel do toho, až teraz by som išiel do toho, z akého materiálu vyrábam tie altánky, že vydržia 25 rokov. Garancia je veľká vec. Garanciu, že dávame garanciu na 10 rokov na ten altánok. Že, ja neviem, rozpísal by som presne, že aké sú odolné tie altánky proti čomu všetkému, že aj proti krupom, že to proste vydrží a tak ďalej. A potom už by som išiel do predaja. Tuto fungujú napríklad veci, ako je preškrtnutá cena. Čiže napíšem, ja neviem, že je za 299 eur, toto preškrtnem a dám, že teraz je do konca mesiaca za 199. Toto je možno, že až príliš veľký skok pri takejto cene, skôr by som išiel do 249. Takto no. Hej, čiže toto je napríklad preškrtnutá cena. Potom by som mi povedal, že kvôli čomu je tá cena taká nízka aktuálne, že dajme tomu máme posledných x. Máme napríklad posledných 10 kusov na sklade. Hej, toto môže byť. A tu už mám urgenciu. Lebo platí také ďalšie pravidlo, že pokiaľ akože ten človek tú vec, tie altánky sú úplne presný príklad, lebo nepotrebujem to ku životu, je to také, že nice to have, je to také, že bolo by fajn, keby som nemusel mať oštaru s tým schovávaním tých vecí a tak ďalej, ale proste, ak by som ten altánok si aj nekúpil, tak proste tie veci schovám a nič sa nedeje. To znamená, že je dobré ich podnietiť a vyvolať urgenciu. Tým, že mám vyvať 10 kusov. A ešte by som tomu doplnil, že nevieme, kedy sa najbližšie, že ich vyrábame napríklad sami, hej, tie altánky, alebo že je nejaký problém s materiálom, alebo niečo na tento štýl, aby to bolo také, že viacej uveriteľné a tak ďalej. A nemusíte napríklad ani klamať pri tomto, čo ja viem, keď som, to sa akurát minule bavili, že ja mám napríklad na stránke napísané, že môžem zobrať iba 5 klientov za mesiac. Ale ono to tak je, lebo keď sa zamyslíte, každý biznis, každá firma má nejaký obmedzený počet klientov, ktorý môže nabrať, tak im to povedzte, aký je ten počet klientov, prečo nie? No. A toto je zhruba všetko, myslím si, že pre dnešné video to stačí. Pôjdeme cez ten, v ďalšom videu si prejdeme e-mailing, pretože ak niekto napríklad nenakúpi ani v tomto bode, tak chceme od nich a nie je ešte pripravený na to, aby mi odovzdal telefonický kontakt alebo aby nakúpil ten produkt. Tak chceme s ním zostať v kontakte, pretože väčšina ľudí, a toto mi dajú aj za pravdu, ľudia hlavne zo služieb, že sa stáva, že mám napríklad rozrobených, alebo som v kontakte s 10 ľuďmi, hej? A teraz jeden alebo dvaja ľudia nakúpia tento týždeň, ďalší nakúpi za 3 týždne, ďalší za mesiac a pol, ďalší dvaja nakúpia za 3 mesiace a ďalší možno za pol roka a dvaja možno nenakúpia nikdy. Čiže ono sa potom deje to, že keď spustím ten marketing, tak rovnako ako v predaji, lebo to veľmi spolu úzko súvisí, si začnem tlačiť pred sebou takú snehovú kúľu potenciálnych klientov. No a ja potrebujem zostať
s tými klientami, ktorých aj moja reklama zaujala, aj ten altánok napríklad chcú, ale nechcú ho hneď, lebo ešte dorábajú niečo na dome, povedzme, hej, alebo povedzme, že ešte betonujú, proste, alebo dávajú ešte dlaždice na tú svoju terasu a ten altánok tam pôjde až potom. Čo potrebujem v takomto prípade urobiť je zostať s nimi v kontakte. A to sa robí viacerými spôsobmi. Jeden z nich je e-mailový marketing, ktorý si preberieme na budúce.